Tak ja vám na to. Ja by sa videla. Hej, tak. Ahojte, toto je Danka, ja som Dominika a dneska sme pre vás pripravili video o druhý názor lekára, v ktorom vám ukážeme, ako si vyplniť obočie, či pre onkologické pacientky, alebo aj pre bežné ženy, ktoré nevedia ako na to. Takže obočie začíname vyplňať z pravidla z dolného rámu. Nemusíme začínať úplne od začiatku, pretože by sme si mohli spraviť príliš ostrý rám, čo nechceme. Chceme, aby obočie vyzeralo čo najprirodzenejšie. Takže začínam vyplňať obočie z dolného okraja, asi tak centimeter od vnútorného začiatku obočia. A jemnúčko takýmto skoseným štecom vyplňame pekne tvár obočia. Snažíme sa vytvárať rovnú čiaru a pekný oblúčik obočia. Vonkajšiu špičku obočia, to môžeš sa otočiť, vonkajšia špička obočia by nám mala pomyselne končiť v tejto línii. Ďalším krokom je vyplniť si obočie na konci a zase jemnúčko ho doplňame a snažíme sa robiť takú čo najostrejšiu líniu, ale zároveň, aby bola stále prirodzená. A vidíme, že prvú časť obočia už máme vyplnenú. Teraz už len jemne ideme smerom z dola hore a len s troškou farby na šteci pomaly doplňame stred obočia. Dávame si pozor na to, aby obočie nebolo ani príliš tenké, ani príliš hrubé. Príliš tenké obočie pôsobí na tvári dosť prísne a zároveň príliš hrubé obočie pôsobí priam mužsky. Takže treba si dávať pozor na to, aby to malo správnu hrúbku. Takže takto to jemnúčko doplňam a snažím sa smerom k vnútornému okraju obočia so štečekom ísť stále jemnejšie a jemnejšie a naberať len menej a menej farby. Takže to obočie musí prechádzať z takej tej výraznejšej farby do úplne strateného konca tuto vnútri, na vnútornom okraji obočia. Takže toto jemnúčko doplňam, snažím sa už čo najmenej tlačiť na ten šteček a robím taký prirodzený prechod. Ak nemáte obočie žiadne, dobrým vodivým bodom je to, že obočie by vám malo končiť približne ako vám smeruje línia nosa. A vidíte, kde mi dopadol šteček? Tu by malo to obočie končiť. Tuto, kde má Danka, koniec obočia. A prvé obočie budeme mať aj hotové. A teraz to isté, podľa tých istých pokynov sa riadíme aj pri druhom obočí. Začíname zase pri dolnej línii. Takže základ obočia máme hotový. Teraz vy už pokračovať nemusíte ďalej, ak chcete mať čo najprirodzenejšie obočie. Ja zvyknem robiť taký malý trik. Zvyknem si ešte podkresliť túto spodnú líniu obočia a vlastne pekne zaostriť tú hranu. Vyzerá to veľmi pekne podľa mňa a obočie pôsobí tak upravenejšie. Teraz máme obočie už úplne hotové, vyplnili sme všetky miesta, spravili sme pekný oblúčik a môžete ísť von, alebo do práce, alebo na party. Lose a touch.